Aj, tuto boli rakety. Tu mali uskladnené rakety. Ježišmaria, aká hnusoba mi liezla po ruke. Len tam druhá. Svetlo mám v ruksaku. No, toto mám nafotené. Čo to potom rakety vyvážali? Protilietadlové. Samozrejme, ochrana Bratislavy. A tuto je to zavreté, tá mreža. V tom druhom bunkri to nebolo zavreté. Tak. Aj striežka, tu je len pancierové dvere, tu nie sú. Už ich dali preč. Dobre.